Dobrý deň, milí sledujúci. Vítam vás pri 17. časti tejto videosérie Život knihy. V prvom rade by som chcel poďakovať úplne všetkým, ktorí mi odovzdali svoj hlas akoukoľvek formou, či už to bolo hlasovacím lístkom cez týždenník Kysuce, alebo cez tie hlasovacie lístky, ktoré boli dostupné vo všetkých knižniciach v regióne alebo v knihkupectve Arkus. Zároveň takisto aj tým, čo hlasovali cez online formulár, ktorý bol dostupný na stránke knižnice. V podstate celé toto nebolo o tom iba vydať knihu. Celé bolo o tom, alebo najpodstatnejšie to, že čo v tej knihe je a odoslať to jej posolstvo a ten odkaz ďalej, nech sa šíri. V podstate ide o to, aby človek bol aktívny, konzistentný, vyrovnaný vo svojom konaní, slobodný, ale zároveň aj zodpovedný. Lebo pokiaľ máme slobodu bez zodpovednosti, tak je to nefunkčné. Ono nejde ani o tento časový úsek, ktorý je vymedzený ako marec, mesiac knihy. Čas na zastavenie a zamyslenie sa alebo prehodnotenie svojho života máme kedykoľvek počas celého roku. V podstate ide o to, že máme napríklad adventné obdobie, máme dlhé jesenné večery, máme letnú dovolenku, zimnú dovolenku pri mori, na pláži alebo na horách, kde máme ten čas si vyfiltrovať niektoré myšlienky, konať dobro alebo nejaký skutok lásky alebo ľudskosti prejaviť alebo takej lásky k blížnemu. Môžeme napríklad cez Deň matiek, Deň žien, Deň detí, na Valentína. Jednoducho tých možností, kedy môžeme prejaviť dobro alebo nejaký dobrý úmysel a sa zastaviť, zamyslieť, máme kedykoľvek počas celého roka. Toto sú len také chvíle, ktoré nám to priblížia alebo takým zvončekom oznámia, že áno, pozri, teraz je ten čas, to obdobie, kedy môžeš tak vykonať. Ale v podstate je úplne jedno, či je to štvrtok, útorok, nedeľa, sviatok, piatok, to je absolútne jedno. Záleží len na nás samých, či sa preto rozhodneme a následne aj tak konáme. Čiže toto je to hlavné posolstvo a následne ešte k tej súťaži 16.4., čiže o týždeň vo štvrtok, by malo byť vyhlásenie tejto súťaže. Necháme sa prekvapiť, uvidíme. Hlasy sa asi aktuálne spočítavajú, lebo dnes o 12.00 je hlasovanie ukončené, uzatvorené. Takže 16.4. sa prihlásime opäť a prajem vám pekný deň.